No čo, môj milý? Čo? Kde si zase bol? Čo mi povieš? Ale som bol do kroky som. A u ktorej? U tej istej, hej? Tam chorý je každý, to je jedno, hej? S čím prídeš? Míšo, tak ospravedlnenie, koľko chceš ti donesiem, aj pečiatok. Do frasa, ma nehnevaj. Povedz mi naozaj, prečo si prišiel pozde? Z čoho? Z čoho ti bolo zle? No, aj mne je zle. Spás mi je zle, že musím riešiť takéto veci. No čo, ak to spravím? Pozri sa senka. 8 neospravedlnených hodín. Ešte ďalej a už bude to naozaj veľký problém. Čo ja si do nemoty budem SMS-kovať s mamou a budem riešiť tieto tvoje veci? Už ma tak nebaví, neviem, akým spôsobom to mám robiť. A je mi to nepríjemné. Je ti to jasné? To sú teliatka. Táto je pravá, tak nech si berú, čo chcú. Pravá. Čo? Tak hýbajme za ňou. No ale počkať, toto je falsifikát. Poďme zapečatiť pravú triednu knihu. Tak poďme. Hi, Lucas! We are going to see our class book. Aha, I brought you champagne. Yes, very good, join with us. Okay. Zvykne sa hovoriť, že maturita je vstup do dospelosti. Neverte tomu. Nebudete dospelí. Dospelým nie je ten, čo si robí všetko po svojom. Naozaj dospelým je až ten človek, ktorý síce môže konať, čo chce, ale robí len to, čo je správne a potrebné.
play pretend, wake up, you need the money. Used to play pretend, money. We used to play pretend, wake up, you need the money. Used to play pretend, give each other different names. We would build a rocket ship and then we fly far away. Used to dream about a space, but now they're laughing at the face, saying